V nedeľu 5. júna sme si pripomenuli smutné 75. výročie deportácie židovského obyvateľstva z Komárna. V židovskom cintoríne sa zúčastneným prihovoril Antal Pasternák, predseda židovskej náboženskej obce, a budapešťanský rabín Darvaš Ištvan pripomenul vo svojom prihovore kalváriu európskeho židovstva. Na spomienkovom stretnutí spieval smutočnú modlitbu hlavný kantor Immanuel Zucker. 72 év után is aj po 72 rokoch spomíname na jún roku 1944, keď po dlhom procese deportovali veľkú časť komárňanských židov. Toto sme si dnes pripomenuli v židovskom cintoríne a v synagóge. Už roky sme presvedčení, že pripomínať si holokaust nie je výsostnou úlohou len židovskej komunity. Je to udalosť otvorená verejnosti, na ktorú pozývame všetkých, ktorí chcú spoločne s nami skloniť hlavu nad obeťami holokaustu v Komárne. Fejet hajtani a holokauszt komáromi áldozatai előtt. Napoludne vzdali úctu obeťam holokaustu zapálením sviec v synagóge. Na deň martírov do Komárna zavítali hostia nie len zo širokého regiónu, ale aj z Maďarska, Rakúska či Izraela. Máme takú vieru, presvedčenie, že každý jeden zavraždený Žid si zaslúži to, aby boli ich mená spomenuté náležitým spôsobom. A čo je najdôležitejšie, musíme si sami sebe pripomínať, že tí, ktorí zomreli, ktorých násilne zabili, aby sme ich spomienku náležite udržiavali v povedomí. Aby sme prežili židovský život, ktorý sa bude páčiť Bohu aj ľuďom. A aby sme budovali naďalej toto povedomie, aby sa aj po rokoch na nich pamätalo. V rámci Dňa martírov vyhlásil aj výsledky 3. ročníka súťaže v oblasti miestnej histórie pod názvom Bádaj po pozostatkoch minulosti. Veľmi si cením činnosť tých pedagógov a žiakov, ktorí sem prišli. Je to dôkazom toho, že pedagóg nesmie byť extrémistického razenia. Myslíme si, že nech učiteľ stojí za katedrou kdekoľvek a kedykoľvek, musí svojich zverencov naučiť, čo sa dialo pred 7 desiatkami rokov. Do súťaže sa poprvýkrát zapojili žiaci z rumunského Sedmohradska. Dve dievčatá priniesli fotografie a vyrobili plagát. Ako tému sme si vybrali skazu a znovu zrodenie, ktorými sme chceli symbolizovať to, že aj napriek tomu, že niečo zanikne, nasleduje znovu zrodenie, nový začiatok. Preto sme zašli na cintoríny, u nás máme dva, neologický a ortodoxný židovský cintorín. A tam sme fotili hroby, hľadali sme pomníky. A nový zrod symbolizujú fotografie synagógy a fotografovali sme aj v židovskej náboženskej obci Mesiáša vo Veľkom Varadíne. Rovnako poprvýkrát do súťaže prihlásilo prácu aj Šulekovo gymnázium. Bibia nahrala vo filme so židovskou tematikou, ktorý bol natáčaný v našom meste. Jej súťažná práca vznikla počas natáčania. Súťažnú fotografiu pomenala výstižne, úsmev aj v ťažkých chvíľach. Som hrala vo filme V tichu a tiež to vlastne týkalo takej židovskej tematiky a vznikli tam pekné fotografie, tak som sa rozhodla, že by som sem jednu mohla poslať. Poslala som túto fotografiu, sú tam vyobrazení traja chlapci, ktorí sú oblečení vlastne v židovskom oblečení a aj napriek tomu sa usmievajú. V júni 1944 začali deportácie aj v Komárne. V meste v tom čase žilo 2170 židov, ktorí zastávali významné miesta v hospodárskom, kultúrnom i duchovnom živote Komárna. Z koncentračných táborov sa z nich domov nikdy nevrátilo 1922. Ich mená chráni pamätná kniha v synagóge.